Milovníci umenia, v prvom rade ďakujem za vaše krásne privítanie, za vrelý potlesk. Ste to práve vy, ktorí ste sa zišli v Lučeneckej synagóge, ktorým ten potlesk skutočne prináleží. Ďakujeme, že ste prijali pozvanie organizátorov na túto veľkú slávnosť. Lebo je to skutočne sviatok. A verím, že keď budete odchádzať dnes večer z týchto krásnych priestorov kultúrneho centra, kde skutočne umenie hrá príjm, budete rozprávať jednoduché. Videl som, počul a zažil niečo nevítane krásne. Áno, hudba nás obohacuje. A tak je veľká vďaka všetkým organizátorom za to, že táto nádherná tradícia, už 31. ročník celoštátnej postupovej súťaže a prehliadky neprofesionálnej inštrumentálnej hudby pokračuje. Divertimento Musicale 2023. Mesto Lučenec otvorilo symbolicky svoje brány, aby bolo hostiteľským mestom tejto veľkolepej slávy. Pretože súťaž je vrcholným podujatím skutočne svojho druhu na Slovensku ojedinelého. A koná sa už od roku 1973, i keď sprvu niesla názov Festival komornej hudby. Nič neubralo na kvalite, práve naopak. Neustále prichádzajú noví, talentovaní interpreti a láskyplní porodcovia trpezlivo počúvajú ich prejavom a hodnotia, ponúkajú rady s tou najväčšou láskou. Veď poslaním súťaže je podporovať talentovaných inštrumentalistov všetkých vekových kategórií, pôsobiacich v rôznych neprofesionálnych komorných súboroch a orchestroch. Pri vstupe ste mali príležitosť zobrať do rúk veľmi peknú knižočku Biltén tohto nádherného podujatia, ktorý začína v dnešný podvečer. Bude pokračovať zajtra do poludnia ďalšou súťažou. No a samozrejme na zajtra večer je pripravený gala program, z ktorého všetci sa nádejame. Budeme s úsmevom blahodárne ďakovať za tento dar, pretože divertimento samo o sebe, latinské slovo, zábava. Čo si predstavujete vy pod týmto slovom? Čo to je? Nech je to čokoľvek. Tóny hudby sú zrozumiteľné, nepotrebujú preklady. A aj my, ktorí nie sme profesionáli a len tížko zložíme klobúk pred vašimi talentmi, vieme si pri hudbe oddychnúť. A myslím, že aj to je cieľom tohto stretnutia. Nech teda všetci pocítime na tele tie krásne zimomriavky, ktoré budú prinášať vaše vystúpenia. V zákulisí sa už pripravujú dve úžasné dámy, aby nám ponúkli skutočne veľký kus umenia. Ale všetko chce svoj čas. A samozrejme, je to tak, že na všetko je aj toľko času, koľko treba. Tak zabudnime na ten čas, aspoň na chvíľu. Nech nám plynie s radosťou v srdci. 16. a 17. jún 2023. To sú 2 dni plné hudby. A mne prichádza vyhlasovateľovi a odbornému garantovi, hlavnému finančnému partnerovi podujatia, Národnému osvetovému centru, ďakovať za nás všetkých. A dovolte mi aj osobne privítať zástupcov Národného osvetového centra, vedúcu oddelenia neprofesionálneho umenia Tatiana Šišková. Pán Eduard Klena, odborný pracovník pre výtvarnú tvorbu. Odborný pracovník digitalizácie a dokumentácie Peter Zákuťanský. Michal Stál, odborný pracovník pre hudbu a spev, zodpovedný práve za toto nádherné podujatie Divertimento Musicale.
Hlavným organizátorom podujatia je Novohradské osvetové stredisko v Lučenci, zastúpené riaditeľom Stanislavom Spišiakom. No a samozrejme k nemu patrí aj tým spolupracovníkov, ktorí vynaložili veľké úsilie, aby sa všetko podarilo podľa predstáv, ale ja si myslím, dôverne vám teda prezradím, že všetko sa podarí ešte lepšie, ako sa má. Vďaka vám, samozrejme. A o Stankovi Spišiakovi, riaditeľovi osvety, poviem toľko, že súťaž je fakt v najlepších rukách, lebo sám to asi na seba nepovedal, je vynikajúci muzikant. Spolu s usporiadateľmi podujatia sú mesto Lučenec, Teatro, Solart, Lučenské kultúrne stredisko a Banskobystrický samosprávny kraj a my im za to veľmi pekne ďakujeme. No a ak hovorím o významných ľuďoch, o ľuďoch, ktorí majú nemalú zásluhu na tomto podujatí, ktorí majú práve v rukách tú moc, tú silu, že dokážu formovať a to, čo sami kedysi zozbierali, odovzdávajú ďalej, tak to sú členovia odbornej poroty. A je to v skutku tak, že tí najvyšší ľudia, tí najväčší, srdcom najúprimnejší, študovaní, tí, ktorí by si mohli potrpieť na pozlátko, práve tí si na to nepotrpia. A vlastne umožnili aj to, že sa stali nám bližšími a teda prepáčia, že dnes nebudeme ich honorovať titulmi, pretože za nich hovorí najkrajšie tá ich práca, to majstrovstvo. Všetci sú vysokoškolsky vzdelaní a neustále napredujú, aby stále viac nových talentov postrčili do sveta. Je mi potešením predstaviť vám predsedu poroty Pavla Tužinského. Ďalší členovia poroty: Konstantín Ilievský, Boris Lenko, Adam Marec, a Milan Oravec. Dnešná súťaž, milí súťažiaci, aby ste sa naladili na tú správnu nôtu, aby ste sa zbavili možno trémy, lebo nie sa čoho báť. A vy to dobre viete. Naša porota je vľúdna a určite vám chce odovzdať len to dobré. Takisto ako dve dámy z Devans Duo, ktorí sú hostiami dnešného podujatia. A my v ich podaní sa započúvame do krásnych klavírnych skladieb. Verím, že to bude jedinečný zážitok. Nuž, tak možno na chvíľku privrieme oči a mne je potešením tieto dve dámy pozvať na pódium. Devans Duo. Ešte predtým, ako začnú Kristína Smetanová a Julia Novosadlíková hrať, dovolte, aby som o nich povedala pár slov. Klavírne duo Devans vzniklo na pôde Vysokej školy muzických umení v Bratislave. Študovali pod vedením profesorov Idy Čemeckej, Mariána Lapšanského a Jakuba Čichmaroviča a komornú hru pod vedením profesora Daniela Buranovského. Vystúpili v rámci projektov pre dva klavíry s rôznou tematikou, ako napríklad Pianos Americanos, Piano, Československá hudba a mnohé ďalšie. Vystupovali v Holandsku, vlastne zvládli tam majstrovské kurzy Teams, kde sa zdokonalovali vo svojom interpretačnom umení pod vedením popredných svetových profesorov a verím, že dnes to bude skutočne cítiť na ich nádhernom vystúpení, pretože Kristína Smetanová a Julia Novosadlíková patria medzi výrazné slovenské osobnosti svojej generácie v interpretačnom umení ako solistky, dokonca získali niekoľko ocenení doma aj v zahraničí.
Koncertovali v mestách Bratislava, Košice, Banská Bystrica, Budapešť, Dever, Brno, Ostrava, Praha, Bergen, Alkmaar, Egmont a mnohých ďalších. I v Pekingu počuli ich nádhernú hru. Predstavili sa v rámci festivalu Konvergencie v roku 2021, nahrali svoj debutový album, ktorý je zameraný na tvorbu mladých slovenských skladateľov. Ich interpretácia bola odvysielaná aj v rámci komorných koncertov na RTVS. Takže dnes na klavíri nás potešia svojou hrou Kristýna Smetanová a Júlia Novosvetlíková so zaujímavým programom. Ako prvá odznie skladba od Jana Cikera Tupák, opus 31, číslo 1, Autoriores Pini, Pini di Roma, i Pini di Villa Borghese, i Pini pres una catacombe, i Pini Giordani Como, i Pini della Via Appia. Ďalšou skladbou sa predstavia z autorskej dielne Richarda Grima, 24-ročný stredoškolák, hádka, otec a syn, kostlivec na úteku. Štvrtou skladbou bude pokračovanie od Michala Stalla, Quator Manus Ignis Aqua, a svoje vystúpenie ukončia zrkadlením Kristýny Smetanovej. Prajem vám krásny umelecký zážitok.